Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 19. Dana si nakreslila otvorenú izbu v tvare kocky. Keby vošla do takejto izby, uvidela by po ľavej strane stenu s oknom a po pravej ruke stenu s poličkami. Dana chcela urobiť takúto izbu pre sestrinu bábiku. Nakreslila niekoľko sietí pozostávajúcich z 5 štvorcov. Ktorá zo sietí nie je, pozor, počiarknuté nie je, nakreslená správne? To znamená, my hľadáme sieť, alebo tvojou úlohou je nájsť takú sieť, taký nákres, ktorý absolútne nesúhlasí s daným nákresom. Ešte tu nám by sa patrilo dorobiť takú vec, že lampu, lebo moja tlačiareň očividne nefunguje úplne najlepšie, ako by mohla. Asi tu. Normálne to nevidím na tomto ľavom obrázku, kde to je, ale to je v zásade jedno. Dáme to sem, to je jedno. Dobre, ako riešiť túto úlohu? Na monitore 9 asi nemáš úplne že po ruke nožnice, že na pomocný papier by si si nakreslil alebo nakreslila tieto siete, vystrihla. A keď to poskladáš, tak zistíš, ktorá zo sietí nesúhlasí s daným nákresom. No, ale o čo tu ide? Skúsi to vždycky načrtnúť aj ty. Tak ako to Dana nakreslila, nakresli to aj ty. Môžeš pokojne bez tej postavičky, aby sa ti v tom ľahšie orientovalo. Takže tu je okno. Tu sú tri poličky. Tu je sieť štvorcová. Teda akože dlažba. A tu je akože lampa. No. Takže, ktorá z možností nie je nakreslená správne? Celý figel je v tom, nájsť si dve steny, ktoré sú v nejakom vzájomnom vzťahu. Nejakom susedskom vzťahu. Respektíve, ja si myslím, že na tomto obrázku lampa je tu, ale nechcem hádať. Ospravedlím sa, nepozeral som si to dopredu na origináli. Nevšimol som si totiž to na tomto papieri vytlačenom, že to je nevhodným spôsobom vytlačené. Ale na výsledku to nič nebude meniť, keď ukážeme si neskôr, hej, že na výsledku to nič nemusí zmeniť niektorý nákres. Tak poďme na to. No. Takže vybereme si dve steny, ktoré chceme dať do nejakého vzájomného vzťahu. Ja neviem, napríklad skúsime zobrať okno a lampu. Okno a lampu. Že hľadáme v tých nákresoch taký nákres, kde okno a lampa nie sú nutne vedľa seba. No. Okno a lampa tu nás sú vedľa seba, aj keby lampa bola na tejto strane, sú vedľa seba. Okno a lampa vedľa seba. A tu keď preklopíme lampu a okno smerom nahor okolo tej prázdnej plochy v tomto pohľade, tak budú vedľa seba na základe tej hrany. Hej, majú spoločnú túto hranu. Budú vedľa seba. Takže okno a lampa nie sú tie, čo chceme. Tak sa pozrieme do jednotlivých týchto obrázkov.
Skúsime analyzovať, ktoré budeme, ktorý obrázok alebo ktorú dvojicu budeme hľadať ako tú kľúčovú. To sa dajú hoci ktoré dve. Hej, napríklad poličky a lampa. Poličky a lampa. Takže tu poličky a lampa sú vedľa seba. Aj keby lampa bola nakreslená tu, tak keď tento pásik poskladáme podľa jednotlivých troch hrán, tak nakoniec sa spoja. Poličky a lampa sú tu vedľa seba. Ono by to malo byť asi ako krúžok nakreslené, lebo toto je v perspektíve. Poličky a lampa majú spoločnú hranu tu. Poličky a lampa majú spoločnú hranu tu, keď sa preklopia tie dve časti takto nahor. Toto vlastne tie dve časti, hej, táto a táto. No, takže ani to nie je dvojica, ktorá nás zaujíma. Skúsme lampu a prázdnu stenu. Dobre, hneď na prvý pohľad vidím, že tu na lampa a prázdna stena sú vedľa seba. Tu na vidíme, že lampa a prázdna stena sú vedľa seba. Lampa a prázdna stena sú vedľa seba. Ale v tomto prípade, ak by to pomohlo, nakresli si, čo nie je jasné, nakresli si vlastne ako keby zvlášť mimo. Hej. Tuto dám tú lampu, okno, prázdnu stenu. Tu sú police a tu je mriežka. No a teraz, keď to skladáme to podľa týchto hrán. Toto pôjde nahor, toto pôjde okolo toho. A toto okno a police budú proti sebe. A tým pádom, keď to zložíme za sebou ako pásik, tak oproti sebe budú tieto dve. Oproti sebe. Ale zároveň na krese sú oproti sebe, ale v náčrte sú vedľa seba. Čiže našli sme dve steny, ktoré rozporujú nákres voči danej štvorcovej sieti. Hej, čiže raz je to vedľa seba, raz oproti sebe. A čo s tým? To nesedí. Takže možnosť A je tá, ktorá je správnym riešením tejto úlohy. A teraz sa vrátim späť. Keby lampa bola nakreslená, povedzme tu na tomto štvorci, a tu nie, tak výsledok by bol v zásade ten istý. Výsledok by bol ten istý. Tiež by to bolo Ačko. A tu je lampa správne nakreslená, pretože tam to bolo ešte trošku vidno. Teraz som si to všimol na tej sieti. Čiže teoreticky lampa by mala byť oproti štvorcovej sieti. Hej. Čiže tu na je to v pásiku, tieto hrany sú oproti, či steny sú oproti sebe a tieto tiež oproti sebe. Tu na keď lampa sa preklopí smerom nahor sem, police s podlahou sa preklopia sem, podlaha sa preklopí sem zo spodu. Čiže sú oproti sebe. Tuná je to jasné, lampa sa preklopí hore, štvorcová sieť z dola a tým pádom sú oproti sebe. Hej. Čiže podlaha a lampa sedia oproti sebe. Rovnako to bude aj s oknom a policami. Hej. Sú stále oproti sebe. Podľa nákresu, súdim podľa nákresu. Ale tu jediné, áno, okno a
Police sú oproti sebe, ale oproti sebe sú aj lampa a prázdna stena, čo už rozporuje daný nákres. Takže vždy si to rozdiel, rozkreslí a uvažuj o vzťahoch jednotlivých dvojíc stien. A podľa toho nájdeš veľmi ľahko správne riešenie.